Silvestrovská zelená vlna. Zelená vlna, pozdravujem. Dobrý deň, môj zlatý. Prajem vám veľa zdravia. Volám z Popradu, babka, 83-ročná. Chcem nahlásiť radar beťárov, čo po tme merajú v Nitre na takom malom odpočívadle. Za Soroškou sme Rimavská Sobota, policajné auto a krásna policajtka do toho. Pekný deň. Merajú rýchlosť v Košiciach na Gemerskej ulici z kopca dolu a je tu veľa záujemcov o naplnenie pokladnice. Na výjazde z Liptovského Trnovca smer Liptovský Mikuláš. Robí štatistiku počtu aut, riadny statný diviak, ale riadny. V podstrečnom na obidvoch stranách vysoká zver na viacerých miestach, tak nech si vodiči dávajú pozor, lebo je fakt vysoká, fakt. Neoznačený chodec alias Černokňažník ide po pravej strane cesty medzi Nižným a Vyšným Orlíkom, takmer som ho zrazil. Na moste Lanfranconi je v strede cesty rebrík a lopata. Dajte do éteru, že policajti by sa tam mali postaviť, ak počúvajú volanie. Keď nemajú vysielačky, alebo nech si pošlú poštového holuba, keď nemajú na telefóny. Zelená vlna, počúvam, dobré ráno. No proste, akože ja fakt neviem, kde je ten Kasala, ale od senca ani sekundu som nestála. Ja teraz jem doktorovi, išla som v predstiu a neviem, čo budem robiť teraz tú pol hodinu. No. Od rána počúvam, že niekde pretrča nejaký konár do vozovky. A niekde počúvam, že chýba závora na priecestí. V dnešnej dobe nie je možné, aby to niekto zariadil, aby ten konár išiel niekto z tej cestnej správy, išiel ho odrezať. Alebo aby tá železnica išla tú závoru opraviť. Keby to bolo na mne, tak zoberiem motorovú pílku a rebrík, ten konár odrežem, sadnem do auta, zoberiem ho a namontujem ho na miesto tej závory tam. Hej, aj keby fúriky padali, zelenú vlnu vám prinášajú strechy Blachotrapéz z odolnej nemeckej ocele. To tie, čo fúriky mu padajú, kúpte mu jeden fúrik a nech sadne a nech ide do Tatier. Fúriky padajú, no toto som ešte nezažila. Ale jeden čas ho nepočus a potom znovu mu fúriky padajú. Áno, raz za čas ho vyťahnú, no. Ja mám z toho taký smiech, že hneď ho vypínam. Jak už povie, že fúriky padajú, ja už vypnem radio. Pozdravte ho, že stará babka 83-ročná ho pozdravuje z Popradu. Volá sa Valeria. Že nech príde na fúriku, pôjde jej na nákup. Majte sa, môj zlatý, majte sa, dovidenia. Pekný aj vám, dovi. Zelená, zelená, zelená vlna hviezdy. Veľmi milujem slovenský rozhlas. Zelená vlna, to je vlna nádeje. Chlapci moji, všetci len držte sa dobre. Keď budem mať nohy zdravé, prídem ku vám, uvidíte. Ale len do vchodu. Lebo bez vás by som nič nedokázala. To je úžasné volačo, čo robíte. A tie relácie, všetko toto, to je úžasné volačo. Bez vás ja sa nepohnem. Ja pri vás spím, všetko chrápem, všetko smejem sa, plačem, grgám, prdím, všetko pri vás robím, všetko. A keď ten príde ten Daniel bez ucha, Ježišmaria Jozefenko, to vám je. Šedži mucha naštené, šedži mucha naštené, potvorka malinka, šedži a buvinka. Dobrú noc. Zavolajte nám Daniel Balucha bezpečného plynu. Dobrý deň, prajem. Viete po maďarsky, či nie? Či viem po maďarsky? Nie, neviem po maďarsky. Nevieš, ja by som sa chcela informovať, že Marlenka zákusky, že koľko kusov treba toto, že na koľko kusy treba narezať. S tým vám neporadím, my sme dopravný servis. Čo mám volať potom? Prosím vás pekne. Ja som obyčajný sprostý obyvateľ Činžáku. A tie neustále vyblakovania, čo je na ceste, no skutočne nasiera. Cisterna včera po obede havarovala. Každú pol hodinu to oznamujú. A čo mám ja s tým spoločného? A takto je to so všetkým. Prečo nás terorizujete takými idiotskými vyhláseniami? Prečo to musíme všetci počúvať? Do nekonečna všetci počúvate z prostosti o tom, kde sa čo stalo.
To uráža ľudí. Sedíme v Činžákoch a musíme tu počúvať, že volá, kde je vysypaný hnoj. Je to tam tak horšie prejazné, ale sú tam dva orgány, ktoré sa tam smejú ako idioti a nechávajú to tak voľný priebeh, nech sa tam znova točí na boja. Prosím vás, chcem sa spýtať, kde sa stala havárka pred Bratislavou? No je to na D1 na 17. kilometri. Musím zavolať manželke, ďakujem. Upozorňujte, prosím vás, tých šoferov sprostých, lebo ja to už neviem krajšie ani povedať. Je tu hmla ako mlieko a polovica autí na denných svetlách. Ja neviem, či sme sprostí všetci, či čo, ja neviem už. Nerozumiem tomu. Skúste, prosím vás, ako varovať, že treba aj vidieť, aj byť videný. Prosím vás, mám takú prosbu, že si zaspievam takú cigánskú pesničku, že či to dáte do rádia. Iga, práva, ja tu žlavci, a či živé a marida. Pekný večer. Zelená vlna. Neprejazdný úsek pri Kriváni. A kamióny mimo cesty, pridávame pohľad na cesty. V Lužiankách na ulici Rastislavovej došlo k zrážke dvoch vozidiel, tvoria tam premávku v cestnej prekážku v cestnej premávke. Medzi Sásou a Pliešovcami kosia cestu, kosia trávu. A nehoda je aj na ceste 3. triedy medzi Pustými Úlenmi a Veľkým Grobom prejdete striedavo. A rovnako je uzavretá aj cesta v úseku Ostrá Lúka Hronská Breznica. Obídete to po starej ceste cez Mýtnu a Lovinovaniu. V obci Bajka kráča po hlavnom ťahu opitý chodec s motorovou pílou, dávajte si pozor. Obchádzate to cez Dolné Orešany, Košelnú a Suchú nad Parnom. Na vjazde do Hlovca z D1 si postojíte takisto. Polícia povoľuje na dnes na sobotu všeobecnú výnimku zo zákazu jazd kamiónov a nákladných vozidiel. No a počas zelenej vlny nám pribudla a nakoniec nepribudla. Čo sa deje na vašej rannej trase? Po poludňajšej trase neváhajte doplniť na našej bezplatnej linke. Pred Spišským štvrtkom smerom od Spišskej Novej Vsi leží na vozovke dopravné značenie. Prechádzajte opatrne, jazdite opatrne. Dávajte. David Kvapilík, Daniel Balucha, Filip Kalousek, Richard Steindl, Julius Tamáš, Michal Tomala, Hanna Hurbanieková, Timotej Zelina. A za všetkých Ľuboš Kasala bezpečne a plynulo so zelenou vlnou po celý rok. Silvestrovská zelená vlna.